Takže ahojte, dnes vám ukážem, ako si spraviť prezentáciu v programe Microsoft PowerPoint 2010. Tento program slúži na robenie prezentácií, takže si ho môžeme otvoriť. Táto časť sa nazýva slide, slide alebo snímok, toto tu nám zobrazuje miniatúry našich jednotlivých snímkov. Väčšinou to funguje tak, že si môžeme vybrať z návrhov, aby sme niečo spravili rýchlo, takže napríklad do školy chceme nadpis bunka. Takže na vyučovacej hodine by sme sa mali učiť o bunke. Samozrejme si môžeme opravovať jeho veľkosť a jeho atribúty ako zarovnanie. Dnes sa naučíme a pochopíme, ako funguje bunka. Takže týmto rýchlym návrhom sme vytvorili pozadie, nejakú formu, do ktorej môžeme vpisovať. Teraz si spravíme ďalší slajd. Dáme nová snímka. Vidíme, že sa nám hneď do slajdu urobil náš vršok. Hneď sa nám tu vybralo pozadie, časť pre text a časť pre nadpis. Tieto časti si môžeme odstraňovať, a to tak, že klikneme na ne, keď máme tento krížik pri myši, klik a dáme delete. Opäť. A takisto s nimi môžeme aj hýbať, keď máme ten krížik, držíme ľavé tlačidlo na myši a pohybujeme, čiže môžeme hoc kde položiť tú časť textovú, respektíve obrázkovú alebo akúkoľvek sem vložíme, aj videá. Klikneme, dáme delete. Teraz máme časť textovú. Ideme si napísať nejaké základné údaje o bunke, takže sa prepneme. Tu máme stránku o bunke z Wikipédie, ktorý som si dal jednoducho nájsť, čiže bunka. Hneď sa nám zobrazí táto stránka, obrázky. Klikneme na ňu. Tu máme stránku v slovenčine, ktorá je z Wikipédie. Na čo musím upozorniť, že ja mám v PowerPointe teraz už nastavenú slovenčinu jazyk, takže je všetko v poriadku, takže označíme si bunka. Toto je definícia bunky a chceme si senka pridať definíciu, takže chceme vlastne vložiť, chceme vložiť text, čiže textové pole, nejaký blok textu, vyznačíme si jeho veľkosť myšou tým, že držíme ľavé tlačidlo na myši a pustíme ho. Teraz som ho pustil, dám CTRL-V, vložím. Chceme si vložiť iba surový text bez odkazov a toto bude definícia, takže by mala byť hrubým. Tiež by sme ju mohli zväčšiť, aby ju bolo lepšie vidno. Čiže bunka je najmenšia stavebná funkčná jednotka všetkých živých organizmov okrem vírusov, víroidov, vírusoidov a ak sú tieto považované za živé organizmy, ktorá má všetky základné vlastnosti života. Teraz by sme si sa mohli hodiť nejaký obrázok bunky, takže dáme vložiť. Ja som si obrázky stiahol na plochu z počítača nejaké. Tu máme nejakú bunku, takže si dáme vložiť obrázok a hneď tu máme eukaryotickú a prokaryotickú bunku. Jedna má nepravé jadro, eukaryotická má pravé jadro. A máme náš prvý slajd. Klikneme si naň v tejto časti a dáme zase nový snímok. Zachová sa nám všetko, čo predtým. Nadpis bude tentokrát vlastnosti bunky. Takže si skopírujeme slovo vlastnosti, vložíme ho a doplníme slovom bunky. Samozrejme, že náš nadpis si ešte zväčšíme a umiestnime si ho do stredu tohto poľa nadpisu. Tak. A celý si ho dáme trošku nižšie. Teraz zadáme text, zase si text môžeme skopírovať. Tu máme nejaké vlastnosti bunky základné a dáme si ho. Tu je odrážka, ktorú nám pridalo automaticky, tu zmažeme, dáme si pridať text, ale iba surový text, čiže sa nám odstránia stade odkazy na naše stránky. Tiež si ho dáme boldom, aby bol lepšie čitateľný. A tu máme nejaké poznámky o bunke. Robíme si ďalší slajd, čiže dáme novú snímku. Sem si môžeme vložiť obrázok bunky rovno, tu máme nejaký na ploche, takže si dáme a názov bude vzhľad bunky. Vzhľad buniek.
Taktiež si ho môžeme dať tučným a umiestniť do stredu, trošku ho podvihnúť. Tak, teraz si môžeme pre kontrolu tlačidlom F5 na klávesnici pustiť našu prezentáciu. Vidíme bunka, dnes sa naučíme a pochopíme, ako funguje bunka. Klikaním do klávesnice na medzerník posúvame naše slajdy alebo klikaním do myši. Tu vidíme náš druhý slajd, tretí, štvrtý a to bol posledný slajd. Teraz si dáme nový slajd, nový snímok teda, v angličtine slide a zase si môžeme vložiť nejaký text, tvar bunky, keď sme predtým mali obrázok o tvare. Prepneme sa, vymažeme odrážku, vložíme, vidíme, že nám urobilo dve odrážky, obe si zmažeme. Samozrejme, tu budeme musieť odstrániť tieto časti v hranatých zátvorkách, čiže vymažeme. Tvar bunky, túto časť s nadpisom vymažeme, celé to zväčšíme. Vidíme, že text sa nám automaticky zväčšuje a tiež by sme mali odstrániť tieto odkazy, ale skúsime si vpustiť najprv. Takže klik, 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 klik. Aha, tu sú odkazy. Keďže odkazy nechceme, aby sme sa nepomýlili, klikneme na ne pravý myši a dáme najprv ignorovať všetky. Môžeme takto vyznačiť celé a dáme jazyk, dáme nekontrolovať pravopis, OK. A teraz môžeme kliknúť a dáme odstrániť prepojenie. A vidíme, že nám miznú prepojenia s internetom, ktoré my tam nechceme odkazy na internet. No, odstrániť prepojenie a odstrániť prepojenie. Môžeme dať ešte celý text boldom, čiže tučným, aby ho bolo lepšie vidno. Tak, tu už máme nejaký textík o bunke. Teraz by sme si chceli vytvoriť novú snímku, čiže my si ich môžeme urobiť aj 50 snímkov. Zase jej dáme nejaký nadpis veľkosť bunky, čiže veľkosť, vložíme ho sem, dáme mu zarovnanie do stredu a veľkosť bunky. Trošku zmenšíme toto okno s nadpisom. Vidíme, že nám to kadejako posúva, takže si chytíme, trošku dáme nižšie, zase nižšie. Aj na klávesnici šípkou dole máme veľkosť bunky, nadpisy dáme boldom a senka si môžeme vložiť text zase z časti veľkosť bunky. Takto. Skopírovať a vložiť si ho dáme takto. Čiže nám hneď odstráni aj odkazy, čo boli na slove, napríklad spermie boli odkazy. Takže nám zmizli. Zase si dáme zväčšiť textovú časť, trošku zúžiť, aby nám nepresahovala. A dáme samozrejme bold, aby bolo lepšie vidno. Takže už máme veľkosť bunky. Takto sme si vytvorili jednoduchú prezentáciu o bunke. Teraz chceme do tejto prezentácie vložiť nejaké animácie, napríklad aby nám slovo bunka priletelo. Takto nám slovo priletí a dnes sa naučíme, aby nám toto vlastne zmizlo. Pustíme si našu prezentáciu F5 a po kliknutí nám priletí slovo bunka a dnes sa naučíme, nám vlastne sa zjaví. Klikneme tretíkrát, sme na ďalšej strane. My si chceme spraviť prechody aj medzi jednotlivými slajdami, na to sa používajú prechody, presne ako som to nazval. Čiže tento slajd nám príde takto. Do toho slajdu. Tento takisto. Tento nám príde ako pásiky. Takže si to poďme vyskúšať. F5 klik, bunka, dnes sa naučíme. Vidíme, že nám prišiel ďalší slajd, klikneme ďalší ako pásiky, ďalší klasicky. Toto je celé naša prezentácia. Prezentáciu si môžeme uložiť ako bunka. Uložiť. Áno, nahradiť. Ja som si tam už predtým uložil prezentáciu bunka. Teraz mám hotovú prezentáciu, chceme ju poskytnúť žiakom. Najlepšie tak, aby ju nemohli meniť, tak im ju poskytneme ako dokument PDF, čiže súbor dáme uložiť ako. A tu dáme dokument vo formáte PDF, uložíme si ho na pracovnú plochu a potom si ho pozrieme bunka, nazveme si ho napríklad ver 1, akože verzia 1, uložiť. Teraz si môžeme zavrieť alebo minimalizovať PowerPoint, zavrieť Google Chrome a teraz si pozrieme náš dokument a vidíme, že tu máme nádherné slajdy, všetky bez animácií, bez hlúposti a hneď sa môžeme dočítať
a vlastne poskytnúť poznámky našim študentom. Takže takto si spravíme jednoduchú prezentáciu v PowerPointe 2010. Samozrejme jednotlivé animácie sa dajú vytvárať aj vlastné. Ďalšie veci, ktoré sú tu v rámci návrhov, my si môžeme navrhnúť napríklad vlastné pozadie, takže klikneme sem, dáme pravým a tu dáme formátovať pozadie a hneď si môžeme vytvoriť takýto prechod. Samozrejme trošku iný. A dáme použiť na všetky, tak ho budeme mať všade. Použilo nám ho na všetky. Áno. A máme zase prezentáciu trošku oživenú. Môžeme si už len dať uložiť, lebo sme si súbor nazvali, takže už sa ukladá do existujúcej prezentácie. Takže takto sa pracuje v PowerPointe a takto sa robia prezentácie v PowerPointe. Jednotlivé podrobnosti si potom môžete dobrať sami, veľmi jednoducho skúšaním. Asi to je najjednoduchšie, ako sa dá naučiť PowerPoint. Samozrejme tu napríklad vidíme, že nám teraz zmenilo úvodnú snímku o túto časť. Hej. Takže tam sú také časti, čo by sme chceli odstrániť. Tak sa s tým potom treba pohrať. Túto bielu časť sme predtým tam nemali, ktorú nám zmenilo. My si môžeme dať pozadie na pôvodné. Hej. Čiže sa dáme do návrhu, vyberieme si tento a vidíme, že nám všetko zmenilo na pôvodné. Samozrejme do tejto časti môžeme zase vložiť nejaký tvar. Hej. Napríklad takýto. Môžeme mu dať farbu obrysu, farbu výplne a môžeme do neho hodiť, ja neviem, nejaké logo alebo čo chceme. V podstate. Môžeme mu dať ešte nejaký tieň a zaoblenie rohov. Možno. Tak. Tak napríklad takýto tvar, týmto sa zaoblujú rohy. Keď klikneme, týmto sa točí náš tvar. Vidíme, že máme tvar pod tvarom. Tento si môžeme vymazať a tento trošku posunúť. Tak. Takže napríklad. To by bolo všetko. Lúčim sa s vami a dúfam, že si kúpite niektorý z mojich kurzov.